Volám sa Veronika Horvatovičová, som vedúcou oddelenia kontroly na úrade práce v Kežmarku. Pani Babičovú som spoznala jej príchodom na úrad, kedy bola menovaná do funkcie riaditeľa úradu a ja som bola jej priamou podriadenou. Vtedy som mala možnosť ju spoznať ako osobne, tak aj z pozície riadiaceho pracovníka. Z pozície osobne to prerastlo až do toho, že sme sa spriatelili. Pani Babičová je osobne veľmi dobrý človek, je skromná, veselá, stojí pri človeku, nepodráža. Dalo sa s ňou naozaj veľa zažiť a my sme toho zažili dosť, či už pracovne alebo súkromne. Z pozície pracovnej môžem povedať, že bola veľmi dobrou nadriadenou, pretože prvne, že robila svoje rozhodnutie, nechala si vysvetliť fakty, overila si ich, či sú v súlade so zákonom. Nerozhodovala sa zbrklo ani podráždenie, premyslela si veci a hlavne do rozhodovania si nenechala rozprávať. Tým vyplynulo to, že veľakrát sa stalo, že hájila svojich podriadených aj za cenu, že si narobila veľa nepríjemností u svojich nadriadených. Ale ona si tú svoju pravdu vždy vedela ustať, čo bolo veľmi dobré.